Rozhodcom klopky bude Josef Louč. V poradí čtvrtý zápas v rámci našej MMA časti. Filip Macek proti Brazilčanovi Batistovi. Od 23.7.2022 čaká Filip Macek na svoju ďalšiu výhru. Vtedy na štvanici ukončil Silandera. No a poďme sa pozrieť na to, či sa mu dnes podarí pripísať si na tomto ďalšie ukončenie. Macek otvára tvrdým low-kickom. Batista inak ten posledný zápas, ktorý mal, začal takým tým pokusom o naskočené koleno, ale Masvidal, bol som zvedavý, či aj dnes vyrukuje s niečím takým. Ale toho sme sa aspoň zatiaľ nedočkali. Takú tú klasickú Masvidalovku by som povedal, že premeškal, čo mala prísť na začiatku. Ale nehla sa prekvapiť. Samozrejme má aj štylisticky iného supera. Riskovať to, že sa hneď na začiatku dostane s Filipom Mackom na zem, to asi úplne nechce, aj keď teraz zbraní. Tejno, dobre. Za mňa veľmi dobrá obrana zatiaľ od Batisty. Ale Macek to prenáša na zem. Tak je to ešte boj z obidvoch strán. Má tam nepríjemne chycenú tú hlavu. A keď cez ruku natlačený na pletivo, nevidím sa, že to pustil. Merov kričal, že nie, nie, nie. Toto by mal byť Mácov píseček, tak to poví. Ale uvidíme, aký bude Brazilčan aj zo spodu. Prípadne nebezpečný. Samozrejme, že pokúša sa. Jak sme sa bavili v štúdiu, tí Brazilci sa s tým už rodia. Podľa mňa. Ale Mácov sa zatiaľ postupne, pekne prechádza. To môžeme vidieť, ako má Batista silu, sa více menej bez problémov postavil podľa toho pletiva. Čiže vlastne Brazilec pekno vrát ukázal, že tá zem mu sa necudzie, ale taký Brazilec, jak si povedal. Není mu to, sa s tým rodia. Není mu to cudzie, očividne. Ale má sa viesť v tejto pozícii veľmi prekvapiť, nejakým ale príjemným lakťom. A keď teda... Pretočil do sajdu. Tuto je asi gameplay jasný z Mácovej strany. Pekný Northout. Vyzerá to, že tam zatvára triangel. To keby sa mu podarilo ukončiť. Aj keď tam nemá tam ruku Batista druhú. Nemá tam ruku, no. Že zatiaľ si iba kontroluje. Skôr si myslím, že si bude chystať nejakú Amerikánu alebo páku na ruku. Prechod naspäť do sajdu. Nepríjemné lakte, aj keď zvukujem, že nie to nič príjemné. No, Brazilec dobre sa z toho dostáva pomalinky, ale... Teraz priamka na ruku. Tam čistý armbar. A teraz prechod do ďalšej pozície. To je Mácova domena, že on stále prechádza z techniky do techniky. Teraz čisté škrtenie. Áno, krásne to prechádza naozaj z tých pozícií. Ale zdá sa mi, že stále to tam má cez ruku chytené. Toto je novinka aj pre fanúšikov PML, ktorí sú zvyknutí na ten tajský box postoj. Teraz sledujeme pre zmenu výborný grappling. Tvrdé lakte. To už akože Macek je fakt najlepší grapplerov v MMA v Československu. Tá kontrola, tá škála tých techník, ktorú tam ukazuje, je úžasná. A vyzerá to nejaký... To je knýbar, či nie? Už to púšťal. Brazilec, ale vidno, že na tej zemi no určite vie, určite to není čistý postojar, tak si o ňom hovorilo. Tvrdé lakte. Príjemné lakte. A to už sú také na hranici. Macek tam naznačil celkom širokú škálu tých technik, ktorými by to mohol ukončiť, ale možno si povedal, že stačilo. Poďme to ukončiť údermi. No a toto ukončilo. A ide na konec.
Máca udieral, ono sa tam mal zaskúšiť, keď nechal udierať, čo by už neprestal. O tom hovorím. Ale ťažko povedať samozrejme, ono v tom zápale. Od toho tam ten rozhodca. Neviem, či tam nejaké upozornenie alebo niečo vôbec prišlo. Som to nepočul, samozrejme. Rozdiel je, keď sa ma do toho ten super točí. Bude asi lepší záber. To už samozrejme v tom finiši, áno, áno. Ale tam skôr, keď sa jednalo o telo, to samotné. Ale však samozrejme, to je na rozhodcovi, ale na mne. Filip Macek si pripisuje dôležitú víru. Spomínal som, koľko čaká opäť na tento posíd a je to tu. Zároveň aj ďalšie utočenie. Odpoveď na túto otázku z úvodu sme sa teda dozvedeli. Ešte v prvom kole. Zároveň samozrejme ale sledujeme aj je super a Filipa Macka, ktorý teda inkasoval naozaj tvrdé ukončenie. A na technické kávo. On nevie, jak spadnul na bok, ale nastal ešte to nesú zbytečnej kvrdu. No, to je rozbité. To je okrem. Môžeme vidieť tých bakťov tam bolo zopár. Ale ako sme povedali, to samozrejme neberie kredit z tej výhry Filipa Macka v tomto prípade. Vôbec nehovorím o Margo toho, aby som nezvažoval jeho výkon. Samozrejme bojovník hovorí, ak najlepšie vie, aby ten zápas ukončil. V zápase tohto večera víťazí v prvom kole po 4 minútach a 21 sekundách na TKO roh červený Filip Macek. Filipe. Asi, díky, OK, asi sa ten zápas dá opísať slovami good job, z rohu to asi aj prišlo, naozaj išiel si si hladkú hru, tam na zemi sme dokonca mali pocit, že špekuluje, že ako ťa ukončím, napokon si to rozhodol TKO. Ne, tak ja som nevedel úplne, co od neho čekať a když sme začali, tak som to trošku hlídal a tak ten začátek bol takový opatrný. Pak jsem teda přišel do toho takedownu, tam docela zabral, tak jsem to naštěstí změnil. A teď, jak jsme byli tady na konci u té kleci, tak s Bonim, díky, že jsi mi to takhle hezky ještě připomněl, tak jsem ho vzal přes body lock na zem a to jsme dělali 5 minut šatně s Bony Djeličem. Takže díky, kámo, vůbec tě nevidím. Filipe, máš za sebou šnúru zápasov, ktoré úplne nevyšli, teraz prišlo víťazstvo, je to dôležité pre teba, to, čo si dosiahol práve tu? Jo, tak kdybych dneska prohrál, tak kdo ví. Boli silné slova si povedal práve. A čo teraz čaká Filipa Maceka v kariére? Čo najskorší zápas KSV? Prečo sa ti tlačia slzy do očí? Skús nám povedať ten dôvod.
Já jsem furt takovýhle ubrečený, takže to. Nevím, co teďka, nebo nejspíš zápas ve Francii bychom měli mít za měsíc a potom KSV někde. A hrozně rád bych se představil ještě tady na PML-kovi, protože máte dělat, myslím, 3 akce nebo něco takového. Takže jestli vám nevadím, tak to, tak si rád dám jako na 2 turnajích nebo to. Já jsem říkal, že tenhle rok chci dát hodně zápasů, protože kariéra nejde zápasit prostě do 50, takže ať ještě udělám co nejvíc zápasů, takže budu moc rád, když se u vás budu moc představit. Bylo to super, výborný publikum, organizátoři byli taky úplně nejlepší od A po Z, o všechno postaráno, takže vám moc děkuju za tady tu šanci a příležitost. Moc vám děkuju. Trojnásobný titulový vyzývateľ OKTAGONu Filip, aj preto ťa mám extrémne rád ako zápasníka, ako človeka. Nech sa ti darí aj ďalej a rád ťa uvidím na PML a myslím, že organizátori. Dámy a páni, Filip Macek.